Milá pani riaditeľka, vážení hostia, drahé kolegynky, milé deti, všetkých vás srdečne vítam a veľmi sa tešíme, že nám to tento rok vyšlo a že to naše vystúpenie, na ktoré sme sa chystali, sa aj uskutoční. Dovolte nám vytrhnúť vás na chvíľku z toho predvianočného zvonu, ktorého súčasťou sme aj my všetci, a na chvíľku vás vtiahnuť do takej milej, malej vigílie toho najúžasnejšieho diela, ktoré Boh pre nás vykonal. Ten veľký a mocný Boh sa rozhodol, že sa dá do rúk človeka. A celý ten príbeh vám teraz s radosťou a s vďačnosťou skúsim zahrať. Prajem vám príjemný zážitok. Počúvajte a potom nám sa teška.
Hej, pastie, nemeškajme do Betlehema, pospiechajme. Počúvate, pastuškovia, chválovanie anielov. Hej, ty Ondro, pridaj sa k nám, Pán Boh sa s tobou náš chváli. Mama! Thank you.
vydržali, že ste nás aj pod hleskom pochválili a všetko to, čo sa zdá, že nemalo byť, to tak malo byť. Prajem vám ešte krásne popoludnie a hlavne všetkým prajem požehnané sviatky, aby ten malý Ježiš sa narodil aj do vašich srdc, aj do vašich rodín. S Pánom Bohom ďakujeme.